Dnes sa budeme po druhýkrát venovať detskému folklórnemu súboru Úsmev z Hodruše Hámrov. Pred týždňom sme vám priblížili jeho vznik v roku 1966 a najvýznamnejšie aktivity. V roku 2001 pri príležitosti 35. výročia trvania súboru sa v Hodruši Hámroch uskutočnilo spomienkové stretnutie. Zúčastnili sa ho pani Drahomíra Uramová, zakladateľka a dlhoročná vedúca súboru, pani Edita Špilmanová, jej spolupracovníčka, harmonikár Anton Luky a spolu s nimi vtedajší detskí členovia súboru a viacerí bývalí členovia súboru. Odvtedy uplynulo ďalších 15 rokov a súbor aj napriek vtedajším problémom ďalej existuje. Dnes budeme pokračovať v prezentácii podujatia z 23. júna 2001. Keď tak sa vraciam už dnes v spomienkach na súbor, už ako otec, tak zistujem, že keď dieťa dorastá, keď rastie, neslobodno mu diktovať to, čo má a čo nemá, ako sa má ďalej v živote uberať. Treba mu dať v živote šance. Súbor bol pre mňa a nie len pre mňa jednou ohromnou šancou postaviť sa na javisko, zacítiť jeho vôňu a zažiť to, čo znamená potlesk. To bol pre mňa súbor Úsmev. Ja ďakujem ľuďom, ktorí tento súbor pre nás pripravili, ktorí nám ho dali, ktorí nám otvorili cestu na to javisko, že sme mohli v súbore existovať a že ten súbor pre nás bol. Prvej triedy naučím sa písmenka z abecedy. Poteší sa ocko, mamička, aká som ja usilovná včelička. Poteší sa ocko, mamička, aká som ja usilovná včelička. Tak bývam v Žiari nad Hronom, mám dve dievčence, 13,5-ročnú Moniku, 11,5-ročnú Veroniku. Monika ide v mojich šlapajách, tancuje vo folklórnom súbore Hron. Veronika tancovala takisto v detskom folklórnom súbore Hronček, ale už to vzdala, pretože už do Hrončeka je malá, do Hrončeka je veľká a do Hrona je malá, takže už len Monika pokračuje. Na tú svadobnú dobierku teda skúsim. Otec môj dobrý, aj vy moja drahá mať, nadišla tá smutná chvíľa, keď sa musím od vás odberať. Ďakujem vám za všetko, čo ste mi od malička dali, že ste ma radi mali, v láske vychovali. Zdraví mi tu zostávajte všetci, bratia, sestry i vy kamarátky moje. Vám nechávam, čo som tu rada mala. Lavičku pred domom, kde som sedávala. Dvor, záhradku rozkvitnutú. A vás, milí rodičia, len o jedno prosím. Ak mi zle bude, aby som sa mohla prísť k vám požalovať. S Bohom ostávajte, hej, mamičky nedrahy, čo vás prekráčali, moje biele nohy. Yeah.
ako by som nemohla nespomenúť tú, keď mne spomíname, pre ktorú to všetko začalo, moju dceru Dalku. Bolo to šikovné dievčatko. Ale keď deti v súbore zlostili, zlízla si to ona. Až raz som povedala dosť. A narobila som kriku a každý si to potom niesol za seba. Podotýkam, že som nezbila ani raz v súbore dieťa. To sa teda nestalo. Hľa, opäť jasienky vyhúpli na pažiť. Zlatý list zazvonil z kalichu záhrady a ja zas pokoľké odvíjam bielu niť tej nežnej spomienky. Mal si už 2 roky, keď mi ťa pažiť vzala. Potoky, motýle, uchvatný vtákov let. A potom, raz večer, keď som ťa uspávala, zrazu si zatúžil aj ďalej dovidieť. Všere si pritisol na moje plece hlávku, poprosil prvý raz o rozprávku. Dušička, kde si bola? Že si si čišmičky zarostila. Bola som hájičku, žala som trávičku, duša moja, duša moja. Bola som hájičku, žala som trávičku, duša moja, duša moja. A ja som po 3 dni travu pasil. Ja som si čišmičky nezarostil. A ja som hrábala, teba som čakala, duša moja, duša moja. Bola som hájku, teba som čakala, duša moja, duša moja. Tanec žabky a prvé miesto. Tanec strigy a prvé miesto. Tanec deti roku 2007, prvé miesto a nahrávanie v televízii v Mlynskej doline. Jojo, aj teraz sa staráš o zvuk, o hudbu. Vďaka ti za to, že je to tak. A preto pusti hudbu na rock'n'roll, ale ešte trošku vydrž. Tým sa preobleču, ktorý patrí tebe a všetkým tým, ktorí úsmevu pomáhali a ešte stále pomáhajú. Pri sledovaní milého podujatia z roku 2001 si musíme povedať, že v ňom bolo aj veľa nostalgie. Súboru, aj keď prežil ďalšie 10 ročie v zmenených spoločenských podmienkach, hrozil zánik. V januári 2004 po trojročnej prestávke oživili úsmev Ľubica Holubová a Tatiana Cimermanová a deti mohli ďalej uplatňovať svoju záľubu v speve a v tanci. V súčasnosti má súbor Úsmev za sebou polstoročie existencie a viackrát sme ho mohli zaregistrovať aj v súvislosti s našim mestom.
V roku 2009 vystupoval napríklad v Žarnovici na folklórnych slávnostiach a v roku 2013 so súborom Žarnov na vianočnom koncerte v Hodruši. V roku 2014 sa deti z Úsmevu zúčastnili v Žarnovici stavania Mája a v roku 2015 podujatia ku Dňu matiek. Nemôžu samozrejme dnes vystúpiť všetci naraz. Mnohí z nich však boli veľké talenty. Je to pravda. 300 detí sme napočítali vtedy, keď súbor mal 20 rokov. No za tých 15 rokov nejaké tie desiatky pribudli. Na jeden z hlasov sa však nedá zabudnúť. Je to hlas Mirka Kubeša. Bol to náš komránok. Začínal ako druháčik a skončil ako veľký deviatak. Mám za sebou, dá sa povedať, bohaté zážitky, ktoré neskôr boli v Bratislave počas vysokoškolských štúdií vymenené so súborom Technik, s ktorým som takisto pochodil, dá sa povedať, skoro celú Európu. Spievali sme na festivaloch a všetky tie skúsenosti a to osmelenie a radosť z pohybu, zo spevu, ktorú som získal v súbore Úsmev, som mohol vlastne uplatňovať aj ďalej. Pripravil som si na dnešný deň pieseň, ktorú si možno pamätníci budú pamätať. Je to pieseň, ktorú skomponoval môj brat v roku 1970 na text pána Jana Maruniaka a volala sa tá pieseň U veštici. Je to úsmevná pieseň. Môj brat včera večer nahral túto pieseň, doprovod tejto piesni na syntezátor, takže vás týmto spôsobom od neho aj pozdravujem. A môžem začať teda s touto pesničkou. Ma je ako v rohu, sova si húka, do obloka kuká, veštica tu býva, večne sa jej zýva, večera mi varí, robí prdom čary, a zvedá má sova, poďme ako v rohu, húka si darí, sveča prého strunu, a zvedá má sova, poďme ako v rohu. Kuhúka si ďalej z košatého stromu. Puch, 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 prichádzam k nej sťa duch, očami zakúľa, prsty si pošúľa, oču mi ladí a takto mi vraví. Láska ťa mučí a v hlave ti hučí a zvedavá sopa vo tme ako v rohu. Húka si ďalej z košatého stromu a zvedavá sova vo tme ako v rohu. Húka si ďalej z košatého stromu. Nieraz nosili stoličky, hľadali vetvičky na 1. mája, keď nebolo nič zelené, aby sa mohlo ľuďom zapriať dobrého zdravia. Ďakujeme. Sme medzi najlepšie súbory a preto nás natáčala 45-krát televízia. Raz sme boli pozvaní na natáčanie do televízie v Bratislave a z budovy sme sa vracali do mesta neskoro v noci o 10. večer. V hoteli Palace sme mali ubytovanie a deti boli strašne hladné a reštaurácia bola zatvorená. Tak sme s tetou Drahuškou utekali dole námestím SMP do bufetu. Tam nám začudované predávačky naložili teplé párky, chlieb a horčicu do krabice a deti sme pred polnocou nakrmili. Čítam vedneme nasledujúcu pieseň. Yeah.
čo teraz bude ďalej? Aké sú ďalšie plány s Kúšťovom? Kultúra v našej obci zahynula. Keď mal súbor 20-30 rokov, nemohli sme oslavovať, lebo mocní zo Sandriku z neznámych dôvodov, alebo možno pre nich známy, dali rozbiť tú peknú sálu, čo sme mali, ktoré sa cítili vynikajúco, aj špičkoví umelci, ktorí mnohí u nás učinkovali. Dúfala som, že sa to dá do poriadku. Teraz, keď ma oslavujeme 35 rokov, musíme sa báť dažďa, lebo spoločenský dom už neexistuje pre kultúru, jednoducho sa odpredal. A keby ste to videli, bolo by nie len mne, ale i vám doplaču. Končíme teda veselo s nádejou, že takéto niečo predsa nemôže zaniknúť. Prečo náš program končíme a voláme bývalých členov súboru, aby prišli sem medzi nás. Máme bývalí členovia úsmevu. A radi sme do súboru chodili. Ľúčia sa s vami deti súboru, aj hudobný doprovod súboru. Za 35 rokov vám účinkovali tí, ktorí sa naučili mať radi piesne, tance, verše, básnikov. Rozdávali sme radosť iným a radi sme do súboru chodili. A dnes už naposledy motto úsmevu. Úsmev pre dieťa. Úsmev pre mamu i ocka. Úsmev pre krásny deň. Úsmev pre každého. Veď úsmev krásny človeka.